Tak, takto kočičku si odhrniem, lebo pretože mám to... Ahojte, vítajte pri našom novom videu. Momentálne sa nacházíme v československej reštaurácii Gastrohouse. Poďte sa s nami pozrieť, ako to tam vyzerá. Momentálne tu stavajú aj nejaké nové budovy, tak poďte sa s nami pozrieť. Tak, takto to u nich vyzerá. Krásna, moderná reštaurácia. Dobrý deň, dobrý deň. Ja vás zdravím. Dobrý deň. Hello, how are you? Hello, hello. Poďme si sami. K pití. Prosím? Môže byť, ja si dám. Služující dobrý. Tak jo. Nemecký máta. Môže byť. Žádná chemie, všechno čerstvý. Môže byť. Dáme si. Donesol nám menu. Krásne knižky. Chcem mít na kafe spece. Určite si dáme. Před 5 minutama. Určite si dáme. Úplně fresh. Minimálne 3-4 jídla. Ochutnať zo všetkého. 3 ne. 3 stačia jídla, ochutnáme zo všetkého. Kachenky jsem mi dal teď spece. Určite si dáme, ďakujeme zatiaľ. Majú tu krásne menu, Gastrohouse, Čech a Italian cuisine. Tu máte číslo, keby ste chceli a určite vám hodíme do popisu videa lokáciu, kde sa to nachádza. Majú tu hot drinky nejaké, fresh juicy, soft drinks, iced drinks, milkshakey, saláty, šopský salát, červené papriky, okurky, rajčata, míchaný šalát, domáci šalát, cezar šalát. A prišli sme na tradičné české jedlá. Hospodársky guláš, Pavlov maxi žízek, pečená kachna, smažený sír, šumavská kurací směs. Pizze tu majú italskú pizzu, prosciutto, Regina, Diablo a dezerty. Nutelová pizza, domáci jablkový závín. Skúsime ho? Závín si skúsime? Joj. Palačinky s ovocem. Čo sme si vybrali? Ešte raz rekapitulácia. Hospodský guláš s knedlíkami, s bramborákami. Míchat, jestli chcete. Prosím? Udělat namíchat, bramborášky, knedlík. OK. Pečenú kachnu 100% s normálnymi knedlíkami a smažený sír. A ešte šalát nechceš žiadny? Ne. A závín máte, že? Tak si dáme aj závín. A sír chcete brambory nebo hranolky? Hranolky. Ďakujeme. Ja si myslím, že sme si objednali toho dosť. Už teraz, jak sme sem prišli, tak naša motorka nám ukazovala len 2 čiarky baterky. Tak keď sa napapáme, bohužiaľ na taxík pôjde tá motorka na vrch. Čakáme na limonádu a na jídlo. Poďte, ukážeme si okolie, ako toto krásne vyzerá. Majú krásnu piecku. Tam robí ten shake. Posedeníčko. Fakt zatiaľ najkrajšia reštaurácia, v ktorej som bol. Kávičku, pitíčka, česká hudbička nesmí chybieť. A najhlavnejšia pani degustátorka. Beautiful. Krásne. Thank you. Je to limonáda s limetkami a poďme ochutnať. Túžim si lietať v oblakoch. Moc osviežujúci, moc. Úplne zo mňa ten veškerý pot a toto úplne zahodil za chrbát. Mňam. Není to ani sladké, je to tak dobre limetkové. Že to není přeslazený, já nemám ráda, když je to přeslazené. Ale není tam mlieko, nie? Ne? Čo to je také konzistentné? Úplne toto má takú konzistenciu dobrú. Mňam, je to fakt dobré. Dávam tomu tak 15 z 10. Je to najlepšie. Najlepšie. Musím povedať, že tu majú krásne čisto. Sú dvaja majitelia. Jeden majiteľ je Egypťan a druhý majiteľ je Čech. Tu vietráčky, sme prišli nasmerované na nás vietráčky. Český písničky hrajou. České písničky hrajou, československé písničky hrajou. Lokalita nachází sa to na Madaresu, keď tak vám hodíme mapu do popisku videa, jak sa sem dostať. A musím zatiaľ pochváliť, že fakt super. Dobrá atmosféra, človek sa cíti, ako keby bol u seba v zemi, v Česku alebo na Slovensku. Fakt super, fakt super. To jsou porce. Nádhera. Děkujem.
Ty, no tak neviem, či nás vôbec utiahnete na skúter naspäť domov. Ďakujeme. Počkej, ještě to nepopijat. Tam takovou fotku jenom. To tak hezký voní. Tak, ideme najprv ochutnať, čo to je, hospodský guláš, knedlíky a bramboráčky. Ja neviem, kde mám začať. Ochutnáme najprv bramboráček. Je ho úplne mega chrumkavý. Oh God, it's so good. So good. To proste, to sa nedá opísať. To sa nedá opísať, fakt. To je ako od babičky si prišla o 7 večer domov. Tyjo, to je neuveriteľné. To proste vidíte našu reakciu. To sa nedá. To mäsko. Je to, nevidieť mám. Je to hovädzie mäsko. Úplne sa rozpadá v ústach, ale že úplne sa rozpadá v ústach. To je proste, to je čistá fantázia. Tak dáme si takto teraz také kombo. Knedlík, mäsko, nakrájanú cibulku, červenú. Nemám slov. Čo k tomu dodať? Je to perfektne okorenené, že? Krásne, teplúčké. Křupavý. Ten knedlík je úplne nadýchaný, krásne urobený. Mekučký, mňam. Proste delikatesa. Tak, ideme ochutnať hermelínček s hranolkami a s domácou tatárskou. Úplne sa ťahá. Úplně se tahá, no. Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. Konečně. Výborná tatarka, výborný hermelín a ty hranolky mi taky moc chutnají. Hranolky, musím povedať, že sú zatiaľ najlepšie, čo som jedol. Souhlasím, protože tady v Hurgadě mi přijde, že když jsme si nějaký dali v restauraci, tak byly takový jako míň udělaný. A taky gumové. Oni to tak asi dělají, že jim jako míň usmažej, ale já to mám radši víc teda. Je to fakt výborné. Tá domáca tatárka, to je... To človek nevie ani opísať, aké to je dobré. Hlavne zeleninku. Je to výborné. Tie hranolky krásne dosolené, krásne chrupkavé. Mňam. Delikatesa. Musíme nechať aj kameramanovi. Žádnýho nemáme. Dali sme si ešte kolču s ledom, pretože toto ak všetko zjeme, tak Si ešte necháme bude. zabalit. Ještě budeme mít ten závěr, že? A ešte ten závin, no. Teraz ideme ochutnať kachničku a zelí. Domča už nevládze. Ja som ju trošku predbehol. Ty jedeš bomby. Ja neviem, kde mám začať. Zelí. Ochutnáme zelí. Zelí a knedlik ochutnám. Je to klasické červené zelí. Varujem ťa. Ty vole, viď? To je bomba. To je bomba. Mňam. Krásne sladučké. Krásne tak... Krásně sladko-kyselý to zelí. Tak jak má být. Úplně přesně tak, jak mi chutná. Tak od babičky. Mňam. To je proste... A knedlíčky krásně měkký teda. Knedličky úplne nadýchané, krásne. Kachnička, ten vrch, úplne už sa na ňo teším, fruktový, zelí, top. Toto tá šťavička úplne s týmto, s knedlíkom bude maximálne topová. To mazec teda. Já už teď nemůžu normálně. Ten sýr je docela sytej. Najradšej zo všetkého, to si nechám ako šešničku na tortu, to fakt milujem. Či už je to z kuraťa alebo z kachny, to si nechám takto na boku, to je najlepšie. A ochutnáme tú kachničku. Ty úplne sa rozpadá. To je zimomriavky po tele. Aby chutnalo našim kočičkám. Tak co tomu říkáš? Kebyže to mám ohodnotiť, tak to ohodnotím, vieš, jak ležatou 8 z 10. To proste, kto vymyslel tú kachnu a že ju dá zapecť, klaním sa mu pred ním, pretože toto je neuveriteľné. Už nemôžu. Takže ešte nás čaká jablkový závin. Uvidíme, či si tam nájde nejakou škáry do toho brúška. Fakt to bolo dobré, vynikajúce.
Děkujeme, děkujeme. Máme tu krásný dezert. Ideme sa pustiť do ňoho. Zmrzlinka je krásne vanilková, veď? Tá šlahačka, tá je najlepšia. Mega sladký. To je niečo iné. A je to jaký závín? Jablíčkový. Mňam. Dal som si na to aj tak zmrzlinku. Krásne dochutený. Není až tak moc sladký, víš? To je bomba. To je najlepšie z najlepších. Po dnešku nedostajem obezitu. Ty ani nič nehovoríš, ty. Mňam. Už som tak preplnený, ale ak do konca mesiaca tu bude 200 odberov, tak sa vrátime sem do reštaurácií a objednáme si týchto štrudlov 20 a zjeme ich hneď naraz. Všetko sme zjedli. Závín sme zošrotovali, jak prasa žito. A Jsme na papaní. jak papanice. Takže toto je z dnešného videa všetko. Ďakujeme, že ste pozreli až do konca. Budeme rádi za každý follow, za každý like, subscribe, komentár a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte. Ahoj.